Hovorím mimozemšťanovi, odpadla ti kachlička z kokpitu. Hovorí, že treba ti vymeniť. No teraz pôjdeš naspäť na Merkúr, koľko to máš ďaleko? On hovorí, vieš čo, nepôjdem na Merkúr, nebudem z Merkúr brať kachličky, zoberiem od teba z Ingemi zo Slovensku a uvidíme, čo bude. Prišiel kamarát z Ingemi, zobrali, mu opravili UFO, obojm odpadla kachlička zo spodu. A teraz vám píšu blahoprajné pozdravy aj z Jupitera, že by chceli tiež tu prísť. No tak poviem ti, není to interuniverzálny biznis? Ingema Michalovce. Kompletné vybavenie kúpeľní.